red flags a green flags. Označte sa vzájomne, kto má najviac red flags a kto green flags. Ja akože úplne milujem, zbožujem všetky hry. Ivánke dávam green flag za to, že je úprimná a vždycky povie každému, čo si myslí a sa aj poháda. Red flag dám Andreasovi, lebo není samostatný. Tebe dám, že máš dobrý humor. Dobrý On humor. má green flag. Celé sa mi nepáčilo, že nie v prvej sérii a preto sa mi nepáči ani v druhej. Celé mi príde strašne falošný. Red, dám tebe za to, že málo piješ. Toto je na mňa too much. Dávam Filipovi green flag kvôli tomu, že túto sériu je taký normálnejší a rozmýšľa. A red flag dávam tebe za to, jak si sa zachoval. Neurazil som sa. Nikolás, si na rade ako môj red flag. Podľa mňa si trošku zákerný a musíš sa polepšiť. Dávam green flag Filipovi, lebo sa mi páči, ako sa správaš a že si taký kľudný. Ja začnem pozitívnejšie a to je green flago a to je pre moju Vedy za rovnaký humor a za to, že si Miss od Slovak Republic. Nechcem, aby si to zobral nejak osobne soli, ale máš až moc niekedy ostrý humor a mal by si akože niekedy si zakusnúť do jazyka. Oj. Nezlepším to, ale ďakujem. Mal by niekedy myslieť aj týmto a nie týmto. Dám green flag Noemi za to, že je perfektný detektor kabeliek. A red flag dám Laure za to, že nosí fejkové kabelky. Dobre, green flag. Nikolás, lebo som mňa celú noc staral. Díky. A red flag rozmýšľam komu. Myslím si, že naživo si viac zabavný a že tu nie si úplne sám sebou. Akože Filip nie, že hrá, ale taký je taký slušnučky zase, no. My sme si sadli veľmi dobre, takže tebe. Ďakujem. A green flag dávam tomuto, Red. lebo ma veľmi Red flag, ne? sklamal. V skutočnom živote je veľmi iný ako tu, takže veľmi ma sklamal a som nahnevaný. Neviem, ja v mojom prípade, keby som to mal dojsť a robiť toto, tak neviem, ja by som to nechcel. Ty, kamo, si taký istý a keď vieš, s kým si bol, tak si bol tiež proste utiahnutý a si sa fokusoval na ňu a si bol toto je spolu volali, ja som Dobre, však Ale áno. bojíš sa reálne byť trošku zabavnejšia, alebo viac vypýta? Ale ne, ale však ja sa nebojím, kamo, ale nemám rád, vieš čo, keď furt do mňa niekto, vieš, že hustia do mňa. Nemal som ani nejakú potrebu sa zapájať s nimi akože do reči, lebo no mi skoro cez ľudí. Takže najviac green flagov, kto má mi Nikolás a najviac red flagov, kto má viac jak jeden. Má niekto viac jak jeden? Asi Filip, nie? Takže Filip má všetko červené, všetko má najviac. Takže vyhral si aj. Slovak, sme padli!